obdivujem 30. roky, čo sa týka dizajnu, techniky, umenia a celkového životného štýlu. A to auto je nemý svedok tej doby, ktorý nám zostal do súčasných dní. Čiže preto mám to auto a mám ho 1,5 roka. Je na nám kopec ešte veci, ktoré treba doladiť a opravovať. Teda dúfam, že mi vydrží 2 roky ešte. Hispano Suiza z francúzskej výroby ešte značka Citroën, potom sú tu americké Packardy, Auburny, motocykle Java, Harley, Indian, takže za chvíľku, keď pokyn riaditeľa súťaže magistra Miloša Krištofíka môžeme pripravovať na trať šašky stráže, Lanshot, Luty, takže slávnostne patril vo svojom období k luxusným vozidlám. Je to jedno z najzaujímavejších vozidiel, ktoré máme v Trnave. S touto nádhernou Hispánkou sa teraz manévruje do priestoru štartu. Dostihli dnešný automobil firmy Andreje Citroën z Paríža. Kam cestujete, mladý pán? Lebo sú to zvláštne kolesá, ktoré sa pri Bohranskej prehrade musíme odstaviť. Nemajú to všetky Prečo? Tam je strašne horko. Aj to vydrží tú cestu? 50 koní, maximálna rýchlosť viac ako 110 km za hodinu. Číslo 2, vítame posádku pána Novotného z Českej republiky. Predstavuje vozidlo Ford T. Oni sa usmievajú, ale ja to rátam na svoje obdobie. Takže dneska je tá Tatra, ktorá má bežnú prezývku medzi motoristami Hadimrška 37. Zaujímavý tým, pretože má tzv. Prechodovú karosériu na tom. A už je tu ďalšia Praga.